Pozvanie do televízie Bratislava dnes prijal bratislavský rodák Tomáš Dohňanský, ktorého nikto nepozná inak ako pod prezývkou XO z kapely X. Ahoj, vítajú nás. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Tak čo robí hudobník, keď nemôže koncertovať? Čo robí hudobník, keď nemôže koncertovať? Tak v prvom rade venujem sa rodine, venujem sa nejakým spôsobom svojej firme, ktorú mám. A si s chalanmi chodíme tak raz do týždňa zahrať. Mm-hmm. Normálne, že hráme si tam nejaké amplakty, rozprávame sa. Vymýšľam ako manažer skupiny nejaké veci, čo by sme v tomto čase mohli podniknúť a urobiť pre našich fanúšikov. No a v zásade viac akoby robiť už ani nemôžeme. Čiže je to teraz vlastne o tom, že z tej samotnej, možno z toho samotného vystupovania, z toho hrania musíte skôr kreatívne sa snažiť niečo vymýšľať a nachádzať tie nové koncepty. Podarilo sa aj niečo také, že už ste si povedali, že čo ja viem, korona by bola dlho, tak by sme presedlali na takýto a takýto druh fungovania? Samozrejme, máme nejaké nápady. Aha. Máme nejaké nápady a chceli by sme ísť s tým jedným teda hlavným nápadom von už v decembri. Uvidíme, že či sa nám to podarí celé zrealizovať, lebo dneska je veľa vecí, ako aj vždy, postavených trošku aj na peniazoch, ktoré stále zháňame. Dneska je to o to ťažšie, že kdokoľvek, či už zo súkromného alebo aj iného sektora, nemá tie peniaze na zvyš. Ale áno, rozmýšľame o tom, ako ostať spojení s našimi fanúšikmi, a však dneska sú to sociálne médiá a sú to nejaké online priestory a tak ďalej. Takže je taký nápad v našich hlavách, len ešte to nebudem konkretizovať, aby som to nezakríkal. Ty si oddaný otec a ja si myslím, že viacerých divákov asi bude zaujímať, ako sa vôbec dá hudba a ten rock and roll spojiť s tým rodinným životom, lebo predsa len asi si to vyberá svoju daň, tak ako to robíš ty? Tak poviem pravdu, že my sme už tuto na scéne 31 rokov a taký ten hlavný rock and roll, čo ty hovoríš, tak ono to bolo hlavne v tých prvých nejakých 10-15 rokoch, kedy sme naozaj žili tak trošku inak tie životy, ale odkedy sa nám začali rodiť deti a odkedy sme začali byť manželmi a trošku sa pozerať aj na iné veci ako na tú zábavu popri tej hudbe, tak sa to ukludnilo a čím sme aj starší, tak tým sa viac tešíme z toho, že máme tie deti, že vieme sa venovať tým rodinám a už to nie je také divoké. Tak ako pre Hex a pre všetky skupiny je špecificky tento rok kvôli korone, tak ťažký konkrétne pre tvoju kapelu bol ten minulý, pretože nás opustil Ďuďo, váš zakladajúci člen a dlhoročný spevák. Vy ste boli veľmi blízki priatelia. Ako si spomínaš na to obdobie a akým spôsobom si sa vôbec vyrovnával so stratou tak blízkeho človeka? No, táto téma je stále pre mňa ťažká, hlavne v takýchto rozhovoroch, lebo my sme s Ďuďom boli spolu 2 rokov. Mm-hmm. My sa poznáme vlastne s trávnikou tuto z Ružinova, kde sme bývali ob bránu na Nezabudkovej ulici, potom sme 8 rokov chodili spolu na základnú školu a potom sme vlastne na úrovni stredných škôl, aj keď každý už inde, založili kapelu Hex a odtedy sme boli stále spolu, takže v zásade od 2 rokov som bol až do toho minulého roka s ním na skoro dennom kontakte a na dennej báze a to sa nedá proste prekonať. V čom si na ňom spomínaš možno najviac? Čo ti ho stále pripomína? Tak v takom globále, aký to bolo, že dobrý človek. He, on bol vo svojej v podstate dobrý človek a on ani nebol úplne tak robený na ten rock and roll, na to celé, ako by to malo fungovať, že som ten líder, idem do toho úplne naplno, ale zas na druhej strane bol veľmi inteligentný človek v tom, čo robil. Hudba, či už aj to, ako sme spolu smerovali tú kapelu, ako on tomu veľmi veľa dával. Ale pamätám si aj jeho tvrdú hlavu, ale to sme každý, sme nejakým spôsobom nejaké ega. Ale musím povedať, že bol to človek, ktorý ma nesmierne obohatil, ako aj vnútorne, to sú také tie frázy, ale naozaj, že veľa mi dal a aj mi veľakrát pomohol nájsť akoby cestu v riešení nejakých problémov, čo sa týkalo kapely, ale možno, že aj osobne. Takto pred rokom ste si s Hexom, kamarátmi a takisto fanúšikmi práve pripomínali Ďuďa sériou koncertov. Vtedy to boli vypredané sály a dnes sa tie vypredané sály zdajú ako nejaké science fiction. Ako dlho sa podľa teba dá ešte takýmto spôsobom vôbec ďalej fungovať pre hudobníkov?
Tak to je taká filozofická otázka, že ako, tak dokedy to neskončí, hej? A dokedy bude mať človek silu nejakým spôsobom mať v sebe tú myšlienku, že to, čo sme urobili za posledných veľa, veľa rokov, takže musí pokračovať a myslím, že my túto silu máme a stále je pre nás veľké vzrušenie aj dneska do tej skúšobne zahrať si aj tie isté pesničky, za chvíľu začneme robiť aj nové pesničky a tak ďalej, takže nie znie otázka tak, že dokedy, hej. To proste, ono to skončí raz a my pomaličky naskočíme znova na ten vlak a pôjdeme ďalej, pretože my aj dneska cítime podporu tých našich fanúšikov, my dneska s nimi komunikujeme cez tie Facebooky, Instagramy a tak ďalej a vieme, že nám navzájom na sebe záleží a proste, ako nás podržali v mnohých chvíľach, tak veríme, že sa to všetko zase naštartuje, keď už bude zdravo vonku, ako ja hovorím, a že sa to vráti do tých starých kolejí. Ty si pred chvíľkou spomenul, že ten najväčší rock and roll ste s Hexom zažili teda v tých prvých rokoch, logicky. A vaša kapela teda vznikla v roku 89, čo asi bolo možno ideálne obdobie na to, aby v tej novovzniknutej slobode práve vznikali kapely a užívali si ju. Tak ako si ty spomínaš na tie začiatky? Čo bolo to najkrajšie? No tak však to bola fantastická doba, lebo my sme v zásade v 89. roku, keby už naozaj konštituovali to, že by sme mohli byť tá kapela, mali sme už naozajského bubeníka Peťa Slameňa, ktorý dneska hral Bez ľadu a skladu. Išli sme v lete 89 skúšať na chalupu Duďových rodičov, kde sme už akože naozaj že hrali ako kapela, že bas, gitara, gitara, spev, bubny, lebo predtým sme sa s Duďom stretávali u nich v obývačke a na nejaké, neviem čo, sme nahrávali s automatickými bubeníkmi nejaké nápady. No a v tom 89. v novembri sme mali obdobie, kedy sme najviac akoby skúšali, lebo veľmi veľa sme skúšali v takých skúšobniach na Hradnom vrchu. Teraz je tam taký hotel slávny a to bolo pre nás krásne obdobie, lebo cez deň sme išli si poskúšať večer na námestie, zaštrnkať kľúčmi a dialo sa to každý deň a na to človek nezabudne. Ja som v tom čase nebol ani v pláne, vieš, preto sa ťa pýtam. Inak potom, keď teda by sme mali teraz odhliadnuť od toho samotného, že skúšania a úplného formovania kapely, tak prišli samozrejme prvé koncerty, prišiel ten kontakt s bratislavskou klubovou scénou. A ak by si ju mal porovnať za tie roky, ako sa to celé vyvinulo, tak bolo to vtedy také možno pre teba lepšie, živelnejšie, alebo zmenilo sa to nejak výrazne za tie 10 ročia? Neviem to úplne posúdiť, lebo oči 20-22 ročného človeka sa pozerajú inak na situáciu. Ja už dneska nechodím akože veľmi veľa po kluboch a už akože všeobecne nechodím skoro nikam po večeroch, aj keď je bežná sezóna, lebo my relatívne veľmi veľa hráme, keď je dobre a keď teda všetko funguje, keď celý svet funguje a potom sa ja užívam takého toho ticha doma, ale mám pocit, že dneska je tých klubov a možností v Bratislave, že kopec, dá sa hrať, či už od punkového priestoru, či je to Randall, až po nejaké alternatívne KC Dunaje a takéto. Takže ja myslím, že ten, kto chce, a to už nehovorím o rôznych undergroundových diskotékach, alebo aj normálnych diskotékach, ja myslím, že všetko je tak, ako má byť v tom období, v ktorom je. Hej? A ja sa teším z toho, že mladí ľudia hrajú, počúvajú a vnímajú tú hudbu stále dobre. Ty ako rodený Bratislavčan, ktorý teda svoju mladosť prežil práve v bratislavských kluboch, určite máš nejaké vychytané miesta, na ktoré dodnes rád spomínaš, alebo tam možno aj rád chodíš. Tak čo sú tvoje bratislavské srdcovky? A nemusia to byť vyslovené kluby. Ale začnem akože možno z tej minulosti, aby som aj pospomínal trošku, lebo však ľudia, ktorí to budú pozerať a sú vo veku ako som ja, tak nezabudnem určite na New Model Club, ktorý bol veľmi, veľmi špecifický a veľmi dobrý v Bratislave. Takisto klub Rock Pop Jazz, kde sme zahrali kopec pekných koncertov, ktorí sa aj live stadial vysielali. A dnes je to skôr o tom, že my s chlapcami zájdeme na pivko, hej? My sa zájdeme na pivko, ak si ideme teda niekam sadnúť a sú to rôzne také tie krčmičky alebo krčmy, kde majú dobré pivo, nebudem menovať, lebo však to je reklama, ale naše obľúbené, to české také, to najlepšie. No a s rodinkou ideme občas do Bratislavskej horárne alebo do Funusu, zbehneme, keď je pekné počasie, alebo aj nejaké reštičky v Bratislave dávame, čo sa týka nejakých kultúrnych priestorov, tak toho je veľa, ale hovorím, že tým, že keď človek je, ja neviem, 35 víkendov z roka mimo, alebo možno aj 40, tak veľakrát sa byť aj doma. Tak čo chystá kapela Hex na rok 2021? Ak si teda môžeme teraz predstaviť, že korona nebude? Tak určite veľa koncertov, lebo tie máme asi najradšej.
Určite budeme nahrávať nové pesničky, ktoré sa už chystajú pomaličky. A máme tam ešte taký rest voči fanúšikom, že my sme vlastne na jar tohto roku mali hrať klubové turné, tzv. Back to the Clubs Tour, spolu s kapelami, ktoré sme vyberali spolu s jednou web stránkou a sa nám tam prihlásilo okolo 120 interpretov na tých 6 miest, ktoré sme vybrali a z toho sme vybrali do každého mesta po jednu kvázi predkapelu alebo hostia. Mali sme to urobiť túto jeseň, takže už druhýkrát zrušené, tak sme to dali, že v roku 2021 odohráme Back to the Clubs Tour s týmito kapelami. Žiaľ, dneska ešte neviem, či to bude jar, či to bude jeseň alebo čo, ale veríme, že 2021 už dodržíme, že do tretice všetko dobré. Tak budem v týchto plánoch držať palce celému Hexu samozrejme a ďakujem, že si dnes prišiel. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých vás a ty sa drž, lebo si dobrý moderátor. Mojím hosťom bol Xo z kapely Hex, veľký lichotník.